Vstúpili sme na nádvorie vodného hradu v Hronseku, aby sme oslavili lásku. Počasie ako z rozprávky, miesto ako z rozprávky, snúbenci ako z rozprávky, tak verím, že aj to, čo sa dnes stane a čo bude trvať na veky, bude ako z rozprávky. If I had a thousand tongues, I would sing with everyone. Voices like a mountain song. Sing, you are my only one. Oh my, days. Life is wonderful. Life is wonderful. Never understood that life can be this good. Milá Ivana a milý Dalibor, o chvíľu si tu poviete ten najkrajší sľub, aký ľudstvo pozná. Sľub lásky, ktorá je tou najväčšou hodnotou. Preto obraciam sa na vás, ako na ženícha. A pýtam sa vás, či tu s prítomnou nevestou uzavierate manželstvo? Áno. Vážená slečna, ako nevesty sa pýtam, či tu s prítomným ženíchom uzavierate manželstvo? Áno. Ďakujem. Viete, kedy som prvýkrát spoznal psie plemeno Cane Corso? Bolo to asi tak pred 5 rokmi, keď pobehovali po našom vycipkanom dvore. Moja dcéra sa veľmi rýchlo zalúbila aj do chovateľa. Netrvalo dlho a Dalibora som si obľúbil nie len ja, ale aj celá moja rodina. Vás doma musí mať posledné slovo. Je, zatlieskajme im. Perfektne, veľmi dobre nám to ide. Milá mladá nevesta, pýtam sa ťa tretí a posledný krát, či chceš vienok sňať alebo hlávku sťať? Tak čo vienok, no. New day, a breath of fresh air in my life. I don't know how, don't know why, but I'll be toasting all my life. S vašimi najbližšími príbuznými a priateľmi vám želáme, aby vaše manželstvo vydržalo všetky životné skúšky, aby ste vždy pociťovali lásku, mene ktorej sa začína vaša nová spoločná cesta.
šťastné vykročenie Ivana Dalibor. Nech je vaše manželstvo ako z rozprávky. I don't know how and don't know why, but I'll be toasting all my life.